Víta vás Sviri. Dnešný dokument bude o Košiciach, pretože je to moje rodné mesto, v ktorom žijem. Viaže nás k nemu aj jeho praveká a stredoveká história. Mesto Košice vzniklo zo slovanských osád medzi Krásnou nad Hornádom, kde bolo v roku 1143 vysvietené benediktské opátstvo. Prvá písomná zmienka o Košiciach pochádza z roku 1230 a je zaznamenaná v Lubínskej listine. V roku 1249 kráľ Belo IV udelil mestu mestské práva a v roku 1342 titul Slobodného kráľovského mesta. Momentálne sa pozeráte na kostol svätého Michala, do roku 2006 nazývaný Kaplnka svätého Michala, je gotická stavba nachádzajúca sa južne od domu svätej Alžbety v Košiciach. Pôvodne cintorínska kaplnka Karner bola postavená v druhej polovici 14. storočia a je po kostole Radu Dominikánov druhou najstaršou stavebnou pamiatkou Košíc. Pred kaplnkou svätého Michala môžeme nájsť kúsok zeme, ktorá je stále vlhká. Legenda hovorí, že sa tu pôvodne nachádzal stredoveký cintorín, na ktorom ľudia naplakali toľko slz, že nikdy nevyschnú. Hovorí sa tiež, že okolo kaplnky sú diery napravo a naľavo, pretože bosorky potrebovali elixír do svojich nápojov v podobe prášku z kaplnky. Ľudia môžu vidieť diery vo výške pása, keď vchádzajú dnu, prezradil sprievodca po Košiciach a spisovateľ Milan Kolcún. A v tejto chvíli už vidíme dom svätej Alžbety. Dom svätej Alžbety je obdivovanou pamiatkou Košíc, zaslúžene. Ohromný z diaľky, je vysoký a dlhý 60 metrov a zmestí sa doň vyše 5000 ľudí. Ako každá gotická stavba je zvonka i znútra vyzdobeným stovkami sôch a ozdobných detailov. Napriek tomu, že patrí k známym pamiatkám Slovenska, vieme o ňom veľmi málo, ako ho stavali. Väčšina písomných záznamov totiž zhorela pri viacnásobných požiaroch, vysvetľuje Kristína Markušová, riaditeľka Krajského pamiatkového úradu v Košiciach, ktorá domu zasvetila celý život. Na mieste dnešného domu stal kedysi starší kostol. Buď vyhorel, alebo len Košičanom prestal vyhovovať a tak sa rozhodli postaviť si nový a väčší. Dom začali stavať tak, že starý kostol najprv obstavali, pričom naďalej plnil svoju funkciu. Až v závere stavby ho zbúrali a časť materiálu použili na dostavbu domu. Stavebné práce sa začali po roku 1380 a ťahli sa celých 100 rokov. Ale nevieme, kto bol autorom plánov, kto kostol staval, ani kto vyhotovil hlavný oltár, priznala historička. Isté je, že ho zhotovili ozajstní majstri, ktorí poznali umelecké školy v Nemecku a Nizozemsku. Zostali po nich len vysekané značky v kameňoch a symboly na obrazoch, ktoré ešte len čakajú na svoje vysvetlenie. Odkazy majstrov staré vyše 500 rokov sú schované v sochách, obrazoch či ornamentoch. Detaily, ktoré zo svojich výtvorov zakomponovali ľudia na omši, nemali šancu vidieť. Napríklad nočník pod postelou, ktorý sa nachádza na jednou z obrazov hlavného oltára, opisuje Markušová. Najvyššiu severnú väžu zazdobí pás ruží, každá jedna je iná, niektoré sú 5-ramenné, iné rozkvitajú, ďalšie vednú. Sekali to do tvrdého andezitu, musela to byť namáhavá robota a pritom vedeli, že ich dielo v tej výške nikto neuvidí. Starí majstri boli aj tak veľkí vtipkári a svojimi dielami si vybavovali rôzne účty. Jeden z chrličov na odvod dažďovej vody nad západným portálom má podobu škaredej ženy. Vraví sa, že majster mal ženu Korheľku a raz sa tak vraj opila, že ju našli spadnutú v jarku. On sa jej pomstil tak, že ju ako chrlič zasadil medzi draky a ostatné zvieracie potvory. Socha však už nie je originál, ale kópia, ktorú na dóm osadili začiatkom 20. storočia. Medzi isté zaujímavosti v kostole patria kráľovské schody a Rákociho krypta. Ku kráľovským schodom spomínajú na portáli domsvetejalžbety.sk. Rákociho bola vybudovaná budapeštianským profesorom v roku 1906 pri severnej stene. Vybudovaná bola pre Františka II. Rákociho a jeho druhov. V kostole sa tiež nachádza biskupská krypta. V roku 1862 nastal koniec pochovávania v dómskych kryptách pre väčšinu s jednou výnimkou, ktorú tvorili košickí biskupy. Dom svätej Alžbety nezaujme len svojim vonkajškom, ale svojim návštevníkom má čo ponúknuť aj vo vnútri katedrály. A o chvíľu už uvidíte historickú budovu Národného divadla Košice.
Budovu divadla postavili v rokoch 1897 až 1899. Na rovnakom mieste dovtedy stála v poradí druhá kamenná divadelná stavba na území dnešného Slovenska, ktorá vznikla v roku 1789. Autormi projektu súčasnej historickej budovy boli architekti Lang a Antal. Otvorená bola v roku 1899 a je adekvátnym reprezentantom veľkej tradície divadelníctva v Košiciach. Je významnou kultúrnou pamiatkou a dôležitou dominantou historického jadra mesta. Je vzácna nielen svojim nevšedným architektonickým riešením, ale aj tým, že iniciatíva postaviť ju zišla z vôle obyvateľstva mesta. Košičania sa zaslúžili nielen o jej zrod, ale vynútili si jej dôstojnú centrálnu polohu. Už ako 23-ročný mal Adolf Lang za sebou výstavbu palácových domov na významnej Andrášieho ulici v Budapešti a ako 25-ročný sa stal víťazom prestížnej medzinárodnej súťaže za návrh budovy umeleckej galérie v hlavnom meste Uhorska. Košické divadlo je postavené v štýle eklektizmu s prvkami neobaroka a secesie. Majstrovské použitie znakových aparátov a ovládanie kresby kameno-sochárskej výzdoby nadľahčuje fasády predovšetkým v detailoch. Vnútorná výzdoba divadla patrí najkrajším zachovaným divadelným interiérom v strednej Európe. Hľadisko malo pôvodne 1009 miest, po mnohých rekonštrukciách má dnes 575 sedadiel. V roku 1899 bola budova prezentovaná fotografiami nedokončenej stavby v rámci uhorskej expozície na medzinárodnej výstave v Paríži. Rozsiahla komplexná rekonštrukcia sa realizovala v roku 1987 až 1994 a tá budovu divadla zaradila znova medzi architektonicky výrazné divadlá v Európe. Súčasťou divadla sú sochy anielov, súsošie géniov umenia a dovršením sochárskeho programu na vrchole Kopuly je monumentálna postava Auróry s pochodňou v ruke, slúži ako symbol priazne a ochrany všetkého umenia, ale aj ako bleskozvod. A my sa o chvíľku presunieme k pomníku Imakuláty, stojí na mieste bývalého popraviska. Je známy aj ako morový stĺp. Bol postavený v rokoch 1720 až 1723 na pamiatku Veľkého moru z rokov 1710 až 1711. Staviteľom pomníka bol Tomáš Tornoši a sochárska časť je dielom Šimona Gríminga. Reliefy s alegóriou moru, vojny a hladu z pozlateného medeného plechu vytvoril známy zlatník. Boli umiestnené v spodnej časti súsošia. Na vrchole stĺpa je umiestnená plastika Panny Márie. V 19. storočí počas oprav ich zo súsošia sňali a uložili najprv v archíve mesta Košice a neskôr sa stali súčasťou zbierok Východoslovenského múzea. Na pilieroch plotu sú plastiky svätého Gabriela a svätej Alžbety Uhorskej a svätej Margity, svätého Michala Archaniela a svätej Barbory, ktoré tu boli umiestnené v roku 1909. Sochy zhotovil sochár Leopold Hild. Počas druhej svetovej vojny bolo súsošie poškodené a v rokoch 1971 až 1972 ho reštauroval uznávaný akademický sochár. Ďalšia rekonštrukcia bola v rokoch 1996 až 1908. Značná časť pôvodného diela bola nahradená kópiami. Autorom kópií vzácnych reliefov je akademický sochár Stanislav Kožela. Hlavná ulica v meste tiež ukrýva tajomstvo. Na jednej z bočných uličiek z hlavnej je aj dom, v ktorom údajne straší. Pôvodne sa v ňom nachádza služobný byt pre baletky zo štátneho divadla a tie vravievali, že ich mátajú divné zvuky. Vraj tam blízko pochovávali obete morovej epidémie a bol tam aj bočný vchod do podzemnej krypty kostola. Všade, kde bola niekedy prítomná smrť, je údajne zlá energia. Zabudnúť nesmieme ani na legendu viažujúce sa k Urbanovmu zvonu. Keď ho v roku 1557 vyrábali, zvonovina kypela a vylievala sa z formy. Aj z druhej, aj z tretej. Asi napokon niekto spomenul, že sa tak deje preto, lebo je v nej premiešaná krev zvonára Urbana. Vtedy sa všetci, čo boli práve naokolo, pomodlili za jeho dušu a zvonovina prestala kypieť. Zvon sa však už odlial veľký. Urban uhorel počas požiaru 13. apríla 1556. Keď videl oheň, vybehol a zvonil, aby varoval ľudí, aj keď ho oblizovali plamene. Vraj sa odtedy o polnoci hore v okne objavuje jeho siluéta a na pamiatku veľkého požiaru Košíc naberá celý chrám svätej Alžbety žltkavú farbu.
Na sklonku povstania Františka II. Rákociho v roku 1710 až 1711 zúrila v meste mórová epidémia, ako sme si už spomínali. Jej dosah bol natoľko značný, až kronikár Jozef Tútko poznamenal, že obyvatelia mesta hľadali útočište v lesoch. V roku 1715 na návrh jezuitu Juraja Pechyho zriadili za hranicami mesta barokovú kaplnku svätej Rozálie, v ktorej pápež Klement povolil konať každoročnú odpustkovú slávnosť. Na počesť obetí moru bolo v roku 1723 vstýčené barokové súsošie Imakuláty na mieste bývalého stredovekého praniera Popraviska, ktoré sme si už spomínali. Po prekonaní morovej epidémie v roku 1710 až 1711 nastalo obdobie mieru až do roku 1848 a obnovy zničeného a vyľudneného mesta. V období rokov 1718 až 1724 bol za prispenia cisára Karola VI. Zbarokizovaný františkánsky kostol. Na jeho sochárskej výzdobe pracoval ten istý sochár ako na Imakuláte. A v pozadí medzi stromami už vidíme Urbanovú väžu. Urbanová väža je spolu s domom svätej Alžbety a kaplnkou svätého Michala súčasťou súboru sakrálnych stavieb, ktoré tvoria jadro historického centra mesta Košice. Takzvaná Urbanová väža slúžila ako zvonica. Je to stredoveká samostatne stojaca stavba s vysokou historickou, umeleckou a architektonickou hodnotou. A ďalšia naša zastávka budú podzemné Košice. Košická hlavná ulica ukrýva vo svojom srdci fragmenty dávnej histórie. Pod nohami okolo idúcich ticho prebýva minulosť našich predkov. Podzemie opantané tajomnou otvorilo svoje útroby a dovolilo nám nahliadnúť do svojich spomienok. Momentálne sa pozeráte na Dolnú bránu. Dolná brána je podzemné múzeum mestského opevnenia, konkrétne jednej z jej brán a zachovaných častí, ktoré boli zväčšia pod zemou. Postupne bola postavená najstaršia väža brány, neskôr pribudlo predbranie, most cez priekopu, barbakán, pribudol rondel, vonkajšie opevnenie a baštión. Bol to zložitý, sofistikovaný komplex, ktorý v závere svojej existencie mal na dĺžku 80 až 90 metrov. Pentapolitána bol mestský zväz, ktorý združoval najvýznamnejšie mestá na východnom Slovensku. Do tohto spojenectva okrem Košíc patril aj Prešov, Bardejov, Sabinov a Levoča. Vybudovanie bezpečného opevnenia, ktoré by odolalo útokom, zohrávalo kľúčovú úlohu. V 90. rokoch prebehla masívna rekonštrukcia celej hlavnej. Súčasťou bol aj dôležitý archeologický výskum. Na základe objavených nálezov sa dá vyskladať verný obraz života vtedajších obyvateľov stredovekého mesta. Masy zeminy skončili na dvoroch, uliciach alebo v pásme mestských hradieb. Tekutý aj tuhý odpad sa odvážal v týchto časoch na ulicu alebo končil v Čermelskom potoku. Tak ako plynul čas, povrch mesta sa postupne zvyšoval. Nič netrvá večne. To platilo aj pre mestské hradby, opevnenia či priekopy, ktoré sa začali postupne likvidovať. Komplex je otvorený počas sezóny okrem pondelka denne od 10. do 18. hodiny. Priestory je možné navštíviť v spoločnosti sprievodcu alebo aj individuálne. Na návštevníkov čaká okrem podmanivej atmosféry fascinujúce podzemie s množstvom pozoruhodných artefaktov. Dolná brána poskytuje široké spektrum možností, ako si vychutná toto príjemné prostredie. Košické srdce, umiestnené tesne pod povrchom hlavnej, neprestáva pulzovať ani v súčasnosti. Ak chcete cítiť jeho tlkot, príďte sa dotknúť histórie. Na začiatku bol zámer košického primátora Rudolfa Schustera, ktorý stal na čele metropolí východu v rokoch 1994 až 1999. Ten sa rozhodol uskutočniť obrovskú a zásadnú rekonštrukciu košického historického centra. Komplexná obnova centrálnej mestskej zóny zahŕňala výmenu zastaraných takmer storočných inžinierských sietí za nové. Menili sa plynovodné, vodovodné i elektrické rozvody, kladla sa nová dlažba. A také krátke zhrnutie: 14. mája 1996 pri rekonštrukčných prácach na inžinierských sieťach robotníci narazili na pozostatky starých mestských hradieb. Ako sa dozvedáme z vydaní vtedajších novín, bádanie v prvých dňoch odhalilo rôzne nálezy. Prvým bol tzv. Rondel, veľký polkruhový 7 metrov široký obranný val. Okrem neho pamiatkári na križovatke Zvonárskej a Hlavnej ulice objavili 3 kanalizačné systémy mesta. Ďalším vzácnym nálezom bol čiastočne poškodený múr, ktorý bol najstarším mestským opevnením.
Košice sú metropolou východného Slovenska a s takmer 230 000 obyvateľmi druhý najľudnatejším mestom na Slovensku. Mesto je súčasťou košickej aglomerácie s 367 000 obyvateľmi a košicko-prešovskej aglomerácie, ktorá s 555 800 obyvateľmi patrí medzi najväčšie urbanizované oblasti na Slovensku. A v tejto chvíli sa už pomaly presúvam k Jakabovmu palácu. Jakabov palác je neogotická budova v Košiciach stojaca na rohu Mlynskej a Štefánikovej ulice, neďaleko niekdajšieho koryta Mlynského náhonu. Budovu sám pre seba navrhol staviteľ Peter Jakab, autor mnohých elektrických budov. Stavba bola dokončená v roku 1899. Pri stavbe boli použité aj vyradené kamenné časti z domu svätej Alžbety, pri rekonštrukcii ktorého získal Jakab stavebný materiál. Do roku 1968 palác stál na brehu Mlynského náhonu, čím sa vytvárala nádherná idyla. Náhon bol však v roku 1968 zrušený a palác odtedy stojí na okraji rušnej štvorprúdovej komunikácie. Po oslobodení mesta sovietskou armádou bol istý čas sídlom prezidenta obnovenej Československej republiky Edvarda Beneša. V rokoch 1992 až 2000 v budove sídlila Britská rada a v súčasnosti sa využíva na významné spoločenské podujatia. Palác vlastnil Peter Jakab až do roku 1908, keď sa Jakabovci odsťahovali z Košíc, predali palác Hugovi Barkánimu. Po druhej svetovej vojne palác prešiel do majetku mesta. Po roku 1989 si na palác uplatnila nárok Katarína Polšová, dcera Barkánio. V roku 1996 súd rozhodol, že Jakabov palác patrí do dedičstva po Barkániovcoch, v roku 1999 naopak rozhodol, že nepatrí a roku 2001 zase, že patrí. Mesto Košice rozsudok napadlo. V roku 2005 súd rozhodol, že palác patrí mestu, ale údajná majiteľka sa proti rozhodnutiu odvolala. Od roku 2010 súd opätovne rozhodol, že patrí budova mestu Košice. V roku 2014 bola podaná obžaloba na domnielých vlastníkov z Južnej Ameriky. V roku 2019 súd rozhodol, že palác mestu nepatrí. Mesto sa voči tomuto rozsudku odvolalo. V liste vlastníctva z roku 2021 je uvedené, že pamiatka je vo vlastníctve mesta Košice. Takže z prvej časti o Košiciach je to všetko, majte sa krásne.